Je útorok 2. apríla, na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy v slovenskom jazyku. Predsedníčka zhromaždenia Srbska Anna Brnabičová dnes povedala, že na včerajšom zasadnutí kolégia vládna koalícia akceptovala 2 z 3 požiadaviek opozície, aby bola vytvorená nezávislá komisia na kontrolu zoznamu voličov a aby verejný servis podával objektívne správy a aby bol každému rovnako dostupný. 3. žiadosťou, ktorú Brnabičová nemohla akceptovať, bol termín belehradských volieb, ktoré opozícia navrhovala na december, ale voľby by sa mali kvôli dĺžke mandátu realizovať skôr. V zhromaždení sa zajtra pokračuje s prácou kolégia, kde sa opäť stretnú ako predsednička parlamentu Anna Brnabičová, tak aj šéfovia poslaneckých klubov a pokračovať sa bude v debate o implementácii odporúčaní Kancelárie pre demokratické inštitúcie a ľudské práva. Kvôli prácam na rekonštrukcii cesty pre dopravu je úplne zatvorená ulica Kráľa Petra v Starej Pazove, a to aktuálne od centra smerom na Indiu. Šoféri môžu ako alternatívu využiť okolité bočné ulice, najmä ulicu Šafárikovu a Jána Kolára. Doprava je zatvorená aj na štátnej ceste 2. A radu číslo 100 v časti od centra po Batajnicu. V tomto úseku sa robí záverečné asfaltovanie. Alternatívnymi smermi v Starej Pazove sú okolité vedľajšie ulice a mimo Starej Pazovy smer Vojka, Krneševce, Ugrinovce, Batajnica a štátna cesta 2. A radu číslo 127 Staré Bánovce, Stará Pazova. Všetky práce na ceste sú riadne označené dopravnou signalizáciou aj znakmi. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici chytili trojicu mladíkov vo veku 14, 16 a 17 rokov kvôli podozreniu, že sa viackrát dopustili trestného činu krádeže. Sú podozriví, že v minulom období drzo a bezohľadne vpadli do predajní a objektov ponúkajúcich rôzne služby v Sriemskej Mitrovici, kde kradli dennú tržbu a peniaze zo škatúľ určených na zbierku pre humanitárnu pomoc. Polícia väčšiu časť peňazí našla a vrátila vlastníkom. Podozriví boli predvedení pred sudcu pre maloletých na Vyšší súd v Sriemskej Mitrovici a po výsluchu im bol udelený trest 30 dní za mrežami. Oznámenie z podniku Elektrodistribúcia: zajtra 3. apríla vo Vojke bude odstávka elektrického prúdu v čase od 8. do 9. hodiny ráno. Týka sa to užívateľov v ulici Dragej Jovanoviča. Žiak 4. ročníka strednej ekonomickej školy Vuk Karadžič v Starej Pazove, Srďan Džodan, získal prvé miesto na republikovej súťaži z princípov ekonomie. Pre mnohých žiakov je ekonomia nudným alebo nejasným predmetom, ale nie je to tak pre Srďana. Na najvyššej úrovni republikovej súťaži, ktorá sa konala v Subotici, sa zúčastnil po prvýkrát a hneď získal rovno najvyššie ocenenie, prvé miesto. Ako povedal pre RTV Stará Pazova, 2 mesiace pred súťažou sa detailne pripravoval, úsilie sa mu vyplatilo a za to, že dosiahol najlepší výsledok na úrovni republiky, má ponuku získať 4-ročné štipendium na štúdium na Fakulte spoločenských vied. Ako uzavrel, je to pekná motivácia aj pre ostatných, aby sa snažili. Jeho mentorkou a profesorkou je Irena Grabovica, ktorá je maximálne spokojná a verila mu asi aj viac, než si Srďan veril sám. Na rovnakej súťaži v lani žiačka Katarína Gubečková získala 3. miesto, čo je tiež veľký úspech. Tento raz sa 1. miesto podarilo získať opäť Starej Pazove a faktom je, že keď žiaci Staropazovskej ekonomickej školy idú na akúkoľvek súťaž, vždy tam dosiahnu pozoruhodné výsledky. Dnes je Svetový deň povedomia o autizme. Odhaduje sa, že v Srbsku existuje okolo 3000 osôb s autizmom. Nie je to choroba, ako mnohí mylne hovoria. Ide o vývinovú poruchu, vznik ktorej dodnes nie je jasne definovaný. Osoby s autizmom môžu mať široké spektrum symptómov. Patria tu aj osoby s Aspergerovým syndromom, teda autisti, ktorí sú v nejakej oblasti výnimočne nadaní. Cieľom zaznamenávania tohto dňa je zvýšiť povedomie verejnosti
verejnosti o tejto téme, aby ľudia mali porozumenie s týmito osobami, pretože autisti vo väčšine nielenže nedokážu bežne verbálne komunikovať, ale majú aj ťažkosti v sociálnych kontaktoch a sociálnych zručnostiach a sú špecificky tým, že vyžadujú opakovanie stereotyp, ktorý im prináša pocit istoty. Diagnostikovať autizmus je možné okolo 2. či 3. roku života, občas aj v skoršom veku, a výskumy ukazujú, že ranná intervencia prináša pozitívne výsledky v neskoršom živote autizmu. Minulý týždeň sa konali republikové školské majstrovstvá žiačok stredných škôl vo volejbale. Prvé miesto získalo družstvo zo Staropazovského gymnázia Branka Radičeviča. Takýto úspech bol očakávaný, lebo naše stredoškoláčky sú aktuálne svetové šampiónky v kategórii stredných škôl. Druhé miesto získali gymnazistky z Ivanice a tretie miesto Nový Sad, gymnázium Svetozar Markovič. Svetové majstrovstvá v školskom volejbale sa budú konať od 19. do 29. apríla v Belehrade. Streda v Starej Pazove bude polooblačná, s väčšou prevahou oblačných intervalov a bude o pár stupňov teplejšie ako dnes. Na teplomery od 11 po 21 stupňov. Slabý vietor bude mať premenlivý smer. Ďalšie dni podobne, polooblačno s maximálnymi hodnotami na teplomery do 21 až 26 stupňov. Na záver ešte meninová bodka. Dnes oslavuje sviatok mena Šťastka, zajtra Bohurad a Richard. Utorkové správy končia. Príjemný zvyšok dňa.